Chcem všetkých privítať späť na našej druhej prezentácii. Let's open with a word of prayer. A začneme s modlitbou. Dear Lord, we thank you Drahý Pane, ďakujeme Ti for your continued watch care and your goodness towards us. za neustálu Tvoju starostlivosť a za dobrotu voči nám. As we continue to explore our relationship with Keď you, pokračujeme v skúmaní nášho vzťahu s Tebou with one another, a medzi druhým and how we relate to our environment, a aký máme vzťah k nášmu prostrediu. bless us Požehnaj nás in our weakness and our frailty, v našej slabosti a v našej krehkosti, in our ignorance. a v našej nevedomosti. We know that you can't overlook these Vieme, things, že tieto veci nemôžeme prehliadnúť, but you have a special way of taking care of us through these difficult periods. ale máš špeciálny spôsob, ako sa o nás postarať v týchto ťažkých obdobiach. Help each of us. Pomôž každému z nás, Help me pomôž mne to afford the grace to others poskytnúť milosť ďalším, that you give to me. ktorú dávaš Ty mne. In Jesus' V name. Ježišovom mene. Amen. I had a couple of questions. Mám zo pár otázok. Some of them are related to our study and some of them are not. Niektoré súvisia s našim štúdiom a niektoré nie. Question 1. Otázka 1. This relates to a previous study that I did Táto sa týka predchádzajúcej štúdie, ktorú som robil na Floride about the environment, alebo which teda was in Slovakia in July. na Slovensku to bolo v júli. And it's dealing with the change of environment. A zaoberá sa zmenou prostredia. Question is, was it optional or necessary for God to change the environment after sin? Otázka je, bolo voliteľné alebo nevyhnutné, aby Boh zmenil prostredie po hriechu? Let's see, we get a collective answer. Put your hands up if you think it was necessary for the Dajte hore environment to ruky, change. ak si myslíte, že to bolo nevyhnutné zmeniť prostredie. And put your hands up if it was unnecessary. A dajte hore ruku, ak si myslíte, že to nebolo potrebné. So everybody says here in our Takže- group, it was necessary for the environment to change after sin occurred. Tu hovoria všetci, že to bolo potrebné, aby sa prostredie zmenilo potom, ako prišiel hriech. So the answer is yes, Takže tá odpoveď je áno. it was necessary. Bolo to potrebné. So we're all in agreement with that. Takže všetci s týmto súhlasíme. So a related question that I'm going to A s ask, tým spojená otázka, ktorú sa spýtam, why? je prečo? Why change the environment Prečo zmena prostredia? if plants can suffer? Ak rastliny môžu trpieť, We know that they perhaps don't have a consciousness, vieme, že možno nemajú vedomie,
But if you're a gardener or you study nature, Ale ak ste záhradník alebo študujete prírodu, you know that plants react to stress. tak viete, že rastliny reagujú na stres. So they have an awareness of their surroundings. Takže majú povedomie o svojom okolí. So plants suffer. Takže rastliny trpia. We certainly know that animals suffer, A my určite vieme, že zvieratá trpia. which is what we will call the environment. A čo budeme nazývať prostredie. All that pain and suffering that's brought upon the environment because humans sin. Všetka táto bolesť a utrpenie, ktoré bolo prinesené na životné prostredie, bolo to kvôli tomu, že človek zhrešil. Why? Prečo? Adjustment. Úprava. Adjustment for whom? Úprava pre koho? So Manuel said adjustment for the humans. Takže Manuel hovorí, že úprava pre ľudí. Although they were not infinite beings, Pretože aj keď to neboli nekonečné veci, boli podmienené po hriechu, stali sa, they were not suited for nehodili sa pre permanent také permanentné environment. permanentné prostredie životné. It was for the humans, so I'll leave that point there. Takže bolo to pre ľudí. Nechám tam tento bod. Stres nám pomôže meniť, rásť, tak ako by to bolo pri rastline. Rastlinu stresujete orezávaním a rastie. Re-explain what you just said. I understand the analogy. of the Lepšie stressing vysvetli, plant. So rozumiem tej analógii stresujúcich rastlín. Takže prostredie, changed, to prostredie its detriment. sa mení v jeho neprospech. Prečo? Pomáha nám rásť, učiť sa. So the environment changes Takže prostredie sa mení, to help and aid human beings. aby pomáhalo ľudským bytostiam. To do what? A robiť čo? Help them. Pomáha na čo? Aby sa nedostali do Christine problémov. says it's to help humans Takže to Kristín keep hovorí, out že of trouble. pomáha ľuďom, aby sa nedostali do problémov. Okay. I won't ask you how and why. Nebudem sa pýtať ako a It's an prečo, interesting point to keep us out of trouble. ale je to zaujímavý bod, že chrániť pred nás pred problémami. A obmedzovať poškodenie. So Lena said to contain the Lena damage. hovorí, že obmedziť poškodenie. Can you define containment? Môžeš definovať to The obmedzenie? geography of containment? Alebo tú geografiu toho poškodenia. So Lena says the environment changed to contain the damage to Earth. Tak Lena hovorí, že prostredie sa zmenilo, aby obmedzilo to poškodenie na Zemi. Yes, the contain the damage. Alebo teda, že tá zmena prostredia Yes, sa deje na And Zeme what was the damage v rámci sféry Zeme. that you're containing. A aké bolo to poškodenie, ktoré obsahuje, alebo nie, ktoré zadržiavate? Tell me what the damage was that's going to be contained. Povedz mi, aká bola tá škoda, ktorá bola zadržaná. So to human beings poškodenie. have now become dangerous
Takže ľudské bytosti sa teraz stávajú nebezpečnými a oni budú zadržiavané na Zemi. I express that satisfactorily. On a scale of 1 to 10 of importance, Na stupnici dôležitosti, na stupnici No, not 1 to 10, dôležitosti 0 od to 1 1. až po 10. Nie až 1 až po Scale 10, ale of 0 to 1. od 0 po 1. where do humans rank? To stupnica dôležitosti 0 až 1. Kde sa nachádzajú ľudia? Just say, where would they rank? With that? No, on a scale of 0 to 1. Kam by ste ich zaradili? We've just described. Na stupnici od 0 po 1. Práve sme opísali, Follow along with the questions. The environment was changed for human beings. We agree with that. prostredie sa zmenilo pre ľudí, s tým súhlasíme. Environment includes plants and animals. Prostredie zahŕňa rastliny a zvieratá. Bolo to nevyhnutné. What's the purpose of it all? Aký je účel toho všetkého? We'll put the answer. Oops. Dáme tu tú odpoveď. To help humans. Aby sme pomohli ľuďom. Okay with that answer? So now I'm asking, Alebo aby bolo ľuďom, on the scale aby sa priniesla pomoc ľuďom. Takže pýtam sa na stupnici od 0 do 1. where are humans? Kde sa nachádzajú ľudia? Okay, humans are here, Ľudia sú tu. and what value do animals have? A akú hodnotu majú zvieratá? Where do we get 0.5 from? Odkiaľ máme, že 0,5? Because you've got biases, Pretože máte predsudky. and you don't want to say what's so obvious. A nechcete povedať to, čo je také očividné. I know for animal lovers or gardeners, Viem, že pre milovníkov alebo zvierat alebo záhradkárov who love the environment, alebo ľudí, ktorí milujú prostredie, that this is a difficult saying. že toto je ťažké príslovie. The question is it No a teda. true Teda ťažké povedať je to. saying? A otázkou je, že či je to pravdivé All príslovie. these created beings Všetky tieto stvorené Plants and bytosti, animals. rastliny a zvieratá, who did nothing wrong, ktorí neurobili nič zlé, they've all been changed všetky boli zmenené for one purpose, na jeden účel. to serve human beings. Aby slúžili ľudským bytostiam. And how fair is that? A aké je to spravodlivé? How fair is that? Aké je to You say spravodlivé? it's not fair. God designed this. God's doing all of this. So God's not Ak fair. poviete, že to nie je spravodlivé, Boh to naplánoval a všetko to urobil, takže Boh nie je fér. Just so that you know what you're saying if you say it's not fair. Len aby ste vedeli, že prečo to, So čo hovoríte, How keď fair hovoríte, is it? že nie je fér. Takže aké je to férové? very fair. Je to veľmi How férové alebo reasonable is it? spravodlivé. A aké je to rozumné? Very reasonable. Veľmi rozumné. If God's doing it, Ak to robí Boh, isn't God a reasonable person? nie je Boh rozumná osoba?
Lena. Lena? Okay, so Lena says perhaps it's not to help humans. Takže Lena hovorí, že možno to nie je preto, aby pomohol ľuďom. The environment changed. You agree with that? Životné prostredie sa zmenilo, s tým súhlasíš. God changed it. You agree with that? Boh ho zmenil, súhlasíš s tým? It didn't change by itself. Nezmenilo sa to samo. So Lena agrees with all of those things. Takže Lena súhlasí so všetkými týmito vecami. So the answer to question 2 is what? Takže odpoveď na otázku 2 je čo? To help animals Pomôcť zvieratám and plants. a rastlinám. We've already got the humans. Takže už ľudí tu už máme. So human sin Takže ľudia zhrešili and animals now are going to change. a zvieratá sa teraz zmenia. And how does that help them A ako im to pomôže? to be subjugated, murdered, violated? Aby boli podrobení, alebo vraždení, alebo násilie na nich páchané. To feel cold. Bude im zima. Okay, I'll put a question mark there then. Dobre, takže tu dám otáznik. So the question was, Otázka znela, was it optional or necessary for God to change the environment? Everybody says it was necessary. bolo voliteľné alebo nevyhnutné, aby Boh zmenil prostredie? Každý hovorí, že to bolo nevyhnutné. And I assume we mean that it's necessary for humans. A ja predpokladám, že tým myslíme, že to bolo potrebné pre ľudí. And everything gets dragged through the mire. A všetko sa preťahuje cez nejaké bahno. And as the Bible says, I think in King James, A toto, ako Biblia hovorí, myslím, že v kráľovi Jakubovi, že všetky stvorenia Eva, you had your hand up? Oh, no, you want to double check it. When you said it's caused that and this. Chcem si to ešte raz kontrolovať. Okay, so do you agree that God is fair and reasonable? Takže súhlasíš s tým, že Boh je spravodlivý a rozumný? Everybody said yes to that question. Každý povedal áno na túto otázku. Put your hands up if you were lying. Zdvihnite ruku, ak ste klamali. When you look at your pet. Keď sa pozriete na vášho domáceho maznačika. When you go into, we watch some Keď documentary. idete a pozeráte sa na nejaký dokument o Trawler fishing or whatever it is. o rybolove alebo safaris. čokoľvek, alebo safari. No one's going to put their hand up that they were lying? Nikto nezvihne ruku, že klamal? Okay. It's hard. Kathy said it's hard to watch, but my question is it hard to lie? Katy hovorí, že je ťažké to sledovať, ale moja otázka je, že či je ťažké klamať. Is it hard to stomach what God did? Je ťažké prijať to, čo urobil Boh? Alyssa? Alisa? Is it possible that animals Takže je možné, že zvieratá, are also part of rastliny v životnom prostredí sú tiež súčasťou obnovy? questions to be correct? Takže bola táto So, otázka question správna. is it possible that Takže otázka je, že či je možné, že zvieratá a going to be rastliny restored through all of budú this? obnovené prostredníctvom What's the question that, I don't know if you know the word flummox or Aká je otázka? people Neviem, či poznáte slovo flamix, ale je to, že vyrušuje when it ľudí. comes to people like us lot. Keď ide o ľudí, ako sme my.
who say that God is ktorí hovoria, že Boh je fair and reasonable. férový a rozumný. What's the question that comes up over and over again? A aká je otázka, ktorá stále znova a znova sa objavuje? So Kathy said is why is there so much suffering? Takže Katy hovorí, že prečo je tam toľko utrpenia? And Christine's going to refine that and say, How does that allow it? A Kristina to vylepší a povie, že prečo to Boh dovoluje. it's much worse than that. A je to ešte oveľa horšie ako toto. It's the suffering of the innocent, not the guilty. Je to utrpenie nevinných a nie vinných. So if you knew that, Alyssa, Takže keby ste to vedeli, those alebo keby animals si to and vedela, plants Elisa, were innocent. tie zvieratá a rastliny boli nevinné. So you don't mind. Takže nevadí ti. So Alyssa said it depends. Alisa hovorí, že Those humans are scoffing down záleží animals. na tom, na niečom. Ale tí What ľudia, did that poor rabbit do? What guilt did the rabbit have? neviem, čo robia s jablkami. A čo urobil ten králik? Akú má vinu králik? Alyssa said the rabbit didn't know God. Alisa hovorí, že králik nepoznal Boha. Alebo zajac. And we can all put our hand up and say we disagree with her, can't we? A všetci si môžeme zvihnúť ruku a povieme, že s ňou Because the nesúhlasíme. rabbit was really cool with God, understood God. Pretože králik bol naozaj v poriadku s Bohom a dokonale chápal Boha. In rabbit world. V králičom svete. And so was the grass and the trees. A tak s trávou a stromami. There weren't any innocent people. Not at that time. I'm thinking later. Okay. A neboli žiadni nevinní ľudia. The environment changes at that moment when 100% Prostredie sa of the zmení. human race V tom momente, keď sa 100% ľudskej rasy zblázni. okay? I was answering at a different time. We'll stick to that time. Was it talking? Okay, so I was A budem odpovedať v inom čase. Budeme sa držať toho času. Because God's fair and reasonable. Takže všetci sme spokojní s tým, že Boh je spravodlivý a rozumný. Is Že acceptable. ubližovanie nevinným je priateľné For the greater good. pre väčšie dobro. Of Pre? the human race. Pre ľudskú rasu. The greater good of the human race, the suffering of innocence. Pre väčšie dobro is ľudskej acceptable. rasy utrpenie nevinných je priateľné. It's not even acceptable. Nie je to It's dokonca necessary. priateľné, je to nevyhnutné. Now who's going to be honest and say they agree with that? A teraz kto bude úprimný a povie, že súhlasí s tým? Oh, you put your hands up, you agree. Victoria, you agree. Zvinite ruku, že súhlasíte. Viktória, ty súhlasíš. It's necessary for innocent beings Ty súhlasíš, že je nevyhnutné, aby nevinné bytosti to suffer trpeli for you. za teba. Christ did it. Kristus to urobil. Everybody agree with that argument? Christ did it? Súhlasíte s tým argumentom? Kristus to urobil? Susan doesn't agree. Susan nesúhlasí. Not that it's not truthful, it's correct statement. Nie, že to nie je pravdivé, je to Guessing you don't agree správne with the logic. tvrdenie, ale myslím, že ty nesúhlasíš s logikou. Áno. Chrissy? what's a good, that I do agree. I'm not sure exactly. You Ja have súhlasím. your own hand up for your own reason. No? Do you want to say something? Just that it's
so we can all see the problems with sin. We can't see that. Všetci vidíme tie problémy s hriechom. So Christine said it so that we Ah. can understand Kristín hovorí, že aby sme consequences of sin. pochopili dôsledky hriechu, So either we haven't fully processed where we're going or what we're takže saying, buď sme úplne nespracovali to, kam ideme, alebo čo hovoríme, or we're lying, alebo klameme, or we're really mature alebo sme naozaj in our zreli understanding of the plan of v salvation. našom chápaní plánu spasenia. Because if you hear what you've just said, Pretože ak počujete, čo ste práve povedali, and we just spoke about some apple tree, a práve sme hovorili o nejakej jabloni, if you're speaking about an apple tree, a ak hovoríte o jabloni, you can equally be speaking about a môžete rovnako 3-month-old hovoriť child, o trojmesačnom dieťati, or a minus 3-month alebo being, o mínus trojmesačnej bytosti, and it all works the same, a všetko to funguje rovnako, because we all have to live pretože under všetci musíme žiť law, podľa zákona. and the laws have to be applied in the same way. A zákony musia byť aplikované rovnakým spôsobom. So now God can get away with murder. It's Takže legal. teraz Boh môže vlastne sa zbaviť vraždy a je to So if we všetko start dobré. focusing on a goldfish, A hneď ako sa začneme zameriavať na zlatú rybku, so it may be a bit too much to do it in real time, but takže môže to byť veľa robiť to v reálnom čase, think ale about what ako you're prechádzate actually svojim agreeing to. dňom alebo týždňom, premýšľajte o tom, s čím vlastne súhlasíte. Because these are the challenges that have confronted Pretože toto sú výzvy, ktoré konfrontovali ľudí, ktorí philosophers myslia, filozofovia, and I would say the vast majority of humanity who are a essentially povedal by som, atheists. že drvivú väčšinu ľudstva, v podstate ateistov, And they could be atheists, they don't believe in God. And I'm a just môžu byť ateisti, ktorí neveria v Boha. quirky definition of atheism, that they fear Ja God. len uvediem svoju vlastnú definíciu ateizmu, že sa boja Boha. But we all seem to be much more mature than that. Ale zdá sa, že všetci sme to oveľa zrelší. So what we're buying into is not the necessity of suffering. Takže to, do čoho sa dostávame, nie je nutnosť utrpenia, It's the necessity of the suffering of the innocent. je to nevyhnutnosť utrpenia nevinných. For your benefit. For all Pre guilty váš people. prospech. Okay, next Pre question. vás Someone's got a comment. vinníkov. Takže ďalšia otázka. Ak má niekto komentár, alebo ak by mal niekto komentár. Waiting for Guilt. Takže cieľom je So the vytvoriť... question was, is the object to create guilt? The answer Vinu? is no. Takže otázka bola, je cieľom vytvoriť vinu? Odpovede nie. Guilt isn't something you create, it's a consequence of an experience. Vina nie je niečo, čo vytvoríte, je to dôsledok skúsenosti. the environment, create guilt in humanity so that humanity can see. Ale pri zmene prostredia vytvára Boh vinu. A I'm saying you cannot create ja chápem, guilt. čo si ty myslel, Guilt is ale ja hovorím, že nemôžeš vytvoriť vinu. something you experience because of Vina je niečo, čo zažívaš kvôli
niečomu, čím si prechádzaš. So I think most of us don't feel that guilty about the environment. Takže myslím si, že väčšina z nás sa necíti taká vinná pre životné prostredie. Guilty about the innocent. Feeling guilty about the innocent, people have trouble with. Pocit viny za nevinných ľudí, to je problém. You probably read that Adam wept, I think, over Pravdepodobne a ste dying leaf čítali, že which Adam was, plakal, and myslím, his že za sorrow umierajúcim listom worse than a jeho the loss of a smútok child bol to a horší parent. I think she describes it in that kind of way. ako strata dieťaťa. Myslím, že to takto opisuje Ellen Whiteová. Next question. Ďalšia otázka. The great test. Veľká skúška. Is it moral Je morálna or prophetic? alebo prorocká? Answer? Odpoveď? Someone said both. Niekto povedal oboje. Someone else said Niekto ďalší povedal nothing. So is the answer both? takže odpoveď je oboje. Personal is pathetic, therefore morals Osobné je prorocké, preto morálka je prorocká. No idea what you just said. A Sorry. neviem, nemám potuchy, čo si práve povedala. Is it both or not both? Je to oboje alebo nie? it is because Myslím, že áno. political Preto, lebo osobné je politické je prorocké, preto personal is osobné je prorocké. The political is prophetic and the personal is Politické prophetic. je prorocké a osobné je prorocké. And what's that got to do with the moral? A čo to má s morálkou? Alyssa says Takže Alisa hovorí, that the moral že morálka personal je osobné and the prophetic a prorocké is political. je politické. I don't even understand what that means. Sorry. Ale nerozumiem, čo to znamená, prepáč. so if we know that the personal is political, Takže vieme, že osobné je politické. Yeah, I got that. then the now we maybe explain it differently. A teraz to možno vysvetliť inak. It's prophetic to do the right thing. Je to prorocké robiť správnu vec. It's prophetic to do the right thing. Okay, I'm going to start with both. Takže I začnem don't s oboma. understand, sorry. Nerozumiem, prepáč. Susan was smiling. Susan sa You usmievala. smiled. Yes. So, do you agree with both? Takže súhlasí s oboma. I hope my logic is Áno. correct. Dúfam, že moja logika je správna. For someone to say it's both, Pre niekoho, kto povie, že je to oboje, that must infer that the To moral musí- and prophetic are two different things. ho ukazovať, že morálne a prorocké sú dve rozdielne veci. If they're the same thing, Ak then it sú couldn't be both. rovnaké, tak nemôže to byť oboje. Just logically. Logicky. So if you agree with both, Takže ak súhlasíš s tell me oboma, the difference between moral povedz mi rozdiel medzi morálkou a proroctvom. Go. So the only way we understood Jediný spôsob, ako sme pochopili, čo je
pre Boha morálne bolo cez prorocký príbeh, ktorý nám dal náš morálny So kompas. Susan said the only way we understand what is Ktorý moral Susan povedala, že jediný spôsob, ako chápeme, čo je morálne, is through prophecy. je prostredníctvom proroctva. So you can't understand morality without prophecy. Takže nemôžeš pochopiť morálku bez proroctva. So if we took prophecy out, everybody's morality would be different. Ak by sme vzali proroctvo, tak každého morálka by bola odlišná. So if I said, Takže ak by som povedal, don't lie, neklam, is that morality? je to morálka? Môže to byť Is there a difference between ethics and morality? etika. A morálka a etika sa líši? You tell me a moral thing then. No tak povedz mi, čo je morálna vec. Manželstvo medzi ženou a mužom. The marriage union is morality. Takže manželstvo je morálka. Two people married, that's morality. Dvaja ľudia sa zosobášia, to je morálka. No, I'm asking you. To je tradičný pohľad na to. Ale ja sa pýtam teba, daj mi definíciu morálky, nie tradičný pohľad. Ja som povedal, že klamstvo je morálny problém. Povedala si, že to tak nemusí byť, že môže to byť etický problém. Potom by som mal dať príklad, teda požiadal som ťa, aby si dala príklad na morálku, správne alebo nesprávne. Je klamstvo o správnom alebo nesprávnom, dobrom a zlom? A v mnohých odtieňoch môžu byť rôzne typy klamstiev, ale lož nie je pravda. Takže bolo by to o tom, čo je správne a čo nie je pravda alebo nepravda. Takže ak si klamala, a vedela by si, že si klamala, pretože si nepovedala pravdu. Nemôžeš ty a ja vedieť, že klamár sa stal mimo prorockej udalosti, teda mimo proroctva. Takže nepotrebuješ proroctvo, aby si pochopila morálku. So the great test is a specific issue. I understand that. Takže veľká skúška je špecifický problém, tomu chápeme. If we separate morality from prophecy, ak oddelíme morálku od proroctva, and we say that they're two different things, a hovoríme, že sú dve rozdielne veci, because we said it's both, pretože sme povedali, že sú to oboje. then I was trying to ask what the difference between them was. Potom som sa snažil opýtať, že aký je rozdiel medzi nimi. And it seems to me we can understand morality easily outside of prophecy. A zdá sa mi, že morálku ľahko pochopíme aj mimo proroctva. We could understand the great test. What do you understand the great test to be? It was very simple. Môžeme pochopiť veľká skúška. Čomu rozumieme, že je veľká skúška? Veľmi jednoducho. Takže hovorí, že veľká skúška je rod. So equality is too easy. So we'll go with gender. Rovnosť je príliš jednoduché, takže pôjdeme s rodom.
So if you go to the golden rule, Takže keď pôjdeme k zlatému pravidlu, which is found where? čo sa nachádza kde? Matthew? Matúš, First John? You don't like First John? 1. Jánova, Matthew what? I don't know. That's cheating, I can't remember. First John. 1. Jánova, Anyone else? Okay, someone check that. niekto to skontrolujte. You agreed that that's the golden rule. Súhlasili ste, že to je zlaté pravidlo. We're going to check because none of us are sure. Pozrieme, skontrolujeme si to, lebo nie sme si istí. Takže 4:20. Matthew 7:12. Matthew 7:12. Matúš 7:12. Therefore, things what's happening, engineering you insight to them. Okay. So we got Matthew 7 verse 12. Dobre, takže máme Matúša 7, verš 12. Do unto others as you would have them do unto you. Rob druhým tak, ako by si chcel, aby druhí robili tebe. So, Susan, Takže Susan, we've said gender. povedali sme rod. Whatever that meant in a particular situation, Čokoľvek to znamenalo v konkrétnej situácii. if you said to Ak someone, by si povedala treat this person in a particular way, a good way, k niekomu, správaj sa k niekomu dobrým despite spôsobom, their gender, napriek pohlaviu they'd tej say, osoby. no way. A povedal by, nie, v žiadnom prípade to neurobím. I'm not going to treat them properly. Nebudem sa k ním správať správne. You would say to them, Tak povedala by si im, go to a 2,000-year-old verse choďte k 2000 rokov starému veršu and put yourself in their place. a dajte sa seba na ich miesto. And then ask yourself A how potom sa you spýtajte, want people to treat you. ako by ste chceli, aby sa ľudia správali k vám. And you'd get the right answer. A dostala by si správnu odpoveď. You've passed the great A test. prešla by si skúškou. Way outside of what's going on today. Mimo toho, čo sa deje dnes. So we don't need to understand all the affairs that are going on, we'll just say in the USA, to understand Takže nemusíme chápať všetky záležitosti, ktoré sa dejú v USA, napríklad, aby sme pochopili morálku. that was meant to be a question more than anything. That was my question to you. Do we? To mala byť otázka. Takže to je moja otázka na teba. No, I guess it depends on your answer. If you're going to say, well, of course not, then it's rhetorically in that sense. I'm sorry, my translators, I shouldn't do that. So it was a genuine question. It wasn't meant to be a statement. Bola to úprimná naozaj otázka, skutočná. Nemalo to byť nemalo to byť výrok alebo vyhlásenie. Bol to kompliment voči tebe, What right and wrong is without reading the newspapers. aby som povedal, že ja viem, že vieš, čo je správne a čo je nesprávne bez toho, aby si čítala noviny. Without seeing what the Supreme Court or SCOTUS is doing, you know what's right and wrong just from that one verse. Bez toho, aby si videla, čo
čo robí najvyšší súd, vieš, čo je správne a nesprávne, len z toho jedného verša. So you don't need all this noise or paraphernalia going all around us to know what is right and wrong. Takže nepotrebuješ všetok tento hluk, alebo to, čo sa deje okolo nás, aby sme vedeli, že čo je správne a čo je nesprávne. Is it a moral or a prophetic test? Takže veľká skúška je morálna alebo prorocká skúška. The answer has to be Odpoveď musí byť. Susan just told us. Moral. It has to be a moral test. Susan nám to povedala práve, je to morálne. Musí to byť morálna skúška. Musíte byť šikovný adventista, to squeeze out of the fourth commandment some kind of morality. ktorý vytlačí zo 4. prikázania nejakú morálku. And Adventists will Alebo aby ste shift and teda squirm, and they find it very difficult to do that. dostali nejakú morálku. Adventisti sa budú krútiť a je pre nich veľmi ťažké to urobiť, ale nie sú úprimní. We've got it easy. A my to máme jednoduché. We scrap that Sabbath test My sme zničíme tú skúšku soboty and we just make it a test about how you treat people. a urobíme skúšku z toho, že ako sa správame k ľuďom. So the great test is what it's always been. Veľká skúška je to, čo to vždy bolo. This is what? Čo je? A new commandment I give you, Nové prikázanie vám dávam, that you love one another. aby ste sa milovali navzájom. Without the second bit, you'd have no idea what that means. Máme ten druhú časť, čo nevieme, čo znamená. You treat people the way Jesus treats you. Že zaobchádzate s ľuďmi spôsobom, akým Ježiš zaobchádza s vami. And that's the golden rule, isn't it? A to je zlaté pravidlo, alebo nie? It's never changed A nikdy sa to nezmenilo. all through history. Počas celej histórie. It's just looked different in different dispensations, if I can say it that way. Len to vyzerá inak v rôznych So the great časoch. test has to be moral. By som to mohol takto povedať. Takže veľká skúška musí byť morálna. And this movement has said for the last 30 plus years, no, the great test is prophetic. A toto hnutie hovorí posledných 30 rokov, a nie, to veľká skúška je prorocká. And is that wrong? A je to chyba? No, Nie. because this movement doesn't get things wrong. Pretože toto hnutie nerobí veci zlé. Go ahead. Previous presentations, V predchádzajúcich prezentáciách som počul, že si hovoril, had this morality. že Morality was prophecy. Good. I like that. Sounds proroctvo je good. If I said it. morálka je Prophecy is proroctvo. morality, morality is prophecy. Okay. A It's, takže proroctvo je morálka, morálka je it's beyond the proroctvo. scope of our study today to tidy up the loose ends. Je to nad rámec našej dnešnej štúdie dnes, aby sme upratali nejaké tie nevysvetlené veci ešte. No, alebo tie nevyriešené veci z tejto otázky, ktorá mnohým z nás unikala príliš dlho. So we need to understand and explain the prophetic bit, Takže musíme pochopiť a vysvetliť tú prorockú časť. but I want us to see that the great test has to be moral, it is moral, and it's always been moral. Ale chcem, aby sme videli, že veľká skúška musí byť morálna, je morálna a vždy bola morálna. And the problem that confronts Adventism A problém, ktorému čelí adventizmus, is it's very difficult to dovetail the Sabbath into all of that. je veľmi ťažké začleniť do toho všetkého sobotu. Okay, so we'll leave that question hanging. Takže túto otázku necháme vysieť. So
I don't understand this question. Someone asked about 9/11 and clarification. A nerozumiem tejto otázke. Niekto sa pýta na 9.11 a o tom vyjasnení. So I can't answer that one because I don't actually understand what the question is. Takže neviem zodpovedať túto otázku, pretože nerozumiem, čo je tá otázka. So whoever asked that question, maybe they can ask it again. Takže kdokoľvek položil túto otázku, možno by sa mohol spýtať ešte Okay, raz. so that's all the questions that I had. Takže to sú všetky otázky, ktoré som dostal. Coming back to our discussion A vráťme sa k našej diskusii, that we had this morning. ktorú sme mali dnes ráno. We spoke about biases. Hovorili sme o zaujatostiach. So what's a kind of a classic Aký definition je, of bias? alebo aká je taká klasická definícia zaujatosti? I asked you, what is a bias? Tak sa vás opýtam, že čo je to zaujatosť? Sorry? Preconceived idea. Predpojaté názory. Is that the right spelling? EI? Yep. So, a preconceived idea, anyone else? Ešte niekto? Well, there's a bit more toxicity to it than that. Nie v tom Preconceived is pretty neutral. viac taká toxicita. Prejudice, that's a good word. Tá predpojatosť je dosť neutrálna. Predsudok. So we're prejudicial. Takže sme So is predsudkoví. having prejudice good or bad? Takže mať predsudok je dobré alebo zlé? Depends. Závisí od toho. So is it good to be biased then? Takže je dobré byť zaujatý. Yes, it's good to be biased. Everybody agrees Áno, je it's good to dobré be byť biased? zaujatý. Všetci súhlasia, že je dobré byť zaujatý? So depends means yes, as well as V no. závislosti znamená áno. If you're biased and you have prejudice, which means you have favoritism, Ak ste zaujatí a máte predsudky, čo znamená, že máte nejaké uprednostňovanie, are we okay with the word favoritism? súhlasíme s tým slovom za uprednostňovanie? Yes, is that favoritism? You okay with it? You okay with that? Are you okay with the way I spelled it or not? Okay. A je to dobre som to vyspeloval? Okay, tell me how you Alebo spelled it then. povedz, ako to mám vyspelovať? F-A-V-O-U-R. Oh, it's right. A neviem, čo si je tam britské a čo ste čakali. To je vaša zaujatosť. That was your bias test which you failed. Nebol to môj vkus, ja nie som zaujatý. No, it was my test. I'm not biased. Okay, so people said bias is good. So if you've got all these biases and you say it can be good, then you don't agree Ľudia with povedali, equality. že zaujatosť je dobrá. Takže ak máte všetky tieto zaujatosti a hovoríte, že to môže byť dobré, ak Can you nesúhlasíte s have rovnosťou, equality if you're biased? ako môžete mať rovnosť, ak ste zaujatí? Can you? Môžete mať? You can? Oh, we can and we can't. Sorry? She might have some reasoning that I haven't thought of yet. Alyssa says you can be biased and still be a proponent of treating people equally, the same, which means no favoritism, no prejudice, no preconceived ideas, I think. Alisa hovorí, že môžete byť zaujatí a stále zástancom zaobchádzania s ľuďmi rovnako, čo znamená žiadne uprednostňovanie, žiadne predsudky, žiadne
žiadne predsudky. then we can A myslím, že zaujatosti sú zabudované, potom môžeme rozpoznať, že sú našou súčasťou a musíme sa nimi riadiť. Okay, so Alyssa is a proponent that biases are inbuilt within us. They're part of our nature. Takže Alisa je zastancom toho, že predsudky sú zabudované v nás, sú súčasťou našej Not prírodzenosti. just nurture. The problem with that is 99% of everything you're ever going to read disagrees with that. Problém s tým je, že 99% všetkého, čo si kedy prečítate, tak nesúhlasí s týmto. Psychologists or sociologists will phrase it, they'll tell you it's educated into you. Akúkoľvek to psychológovia alebo sociológovia sformujú, povedia vám, že je to, že ste sa to naučili. Really? Viktória? being aware of your biases. I mean, you have them and being aware of them. A my máme tie predsudky a my si ich uvedomujeme si a pomáha nám to Controlled by them? tomu, aby sme Okay. So neboli before ovládaní we nimi. translate what Victoria said, Takže predtým, ako preložíme to, čo povedala Viktória, she said we have biases povedala, že máme and we need zaujatosti to be able to control them. a musíme byť schopní ich ovládať Or alebo riadiť. them, but I mean, To je to, čo si povedala? being educated or aware of your biases and helps in the process to, confront. Okay, so you have biases, you need to be made aware Takže of máte them, tie then you need to confront them. predsudky, musíte si ich uvedomiť a potom musíme ich konfrontovať. Way to put it, but to Neviem, či je ten konfrontovanie správny spôsob, ako to povedať, Manage them. alebo tak manažovať ich, alebo zvládať ich. I think everybody would agree Pravovať. with that. Myslím, že každý by súhlasil s But týmto, what Alyssa said ale to, čo povedala Alisa, wasn't any of that. nebolo nič z My toho. question to you then, Victoria, Moja otázka na teba teda, Viktória, where did the biases come from? je, že odkiaľ prišli tie zaujatosti. They were learned. Boli naučené. Alyssa, where did the biases Alisa, come from? odkiaľ prišli zaujatosti? Some of them. The ones you Niektoré, tie, o ktorých si hovorila. Do you see the difference, A Victoria? vidíš ten rozdiel, Viktória? Ona povedala, že z génov. Alyssa said they're part of our construction. Alisa povedala, že sú súčasťou našej konštrukcie, alebo náš... Tell you, A väčšina vedcov that they vám povedia, 99% povedia, že sú kultivované alebo naučené. Susan. Susan? Pomenul si, že sme napevno naviazaní. I mentioned that we're hardwired, but I want to make sure that Chcem, everybody knows aby každý vedel, že väčšina sociálnych vedcov nesúhlasí s tým. they don't agree. Nesúhlasia. And when you mention that, thought about the way we organize Spôsobom, akým material organizujeme materiál od detstva, and we're a blank slate when we're born, like John Locke says, something. And the input is file. And that's where our fast brain is from. Because we file all flat surfaces with desks, or stools and chairs, and anything with legs is a chair. And before long, when you file it like that, so you can retrieve information, you generalize, you put things in groups, where you form bias. Let's try and summarize what you've just said. poďme skúsiť zhrnúť to, čo si práve povedala. You're born with
like a blank sheet of Narodili paper, sme sa, alebo narodila si sa ako prázdny list papiera. and then as A you potom live ako your žiješ life, svoj you život, populate zaplníš that clean sheet of paper. ten You čistý write hárok things on it. papiera, napíšeš tam tie nejaké veci. So that all A sounds like to všetko znelo ako keby to prostredie ťa naučilo alebo trénovalo what, about how you're to, supposed ako to by si mala operate in fungovať this v tomto world. svete. And Alyssa said, A Alisa hovorí, že si sa nenarodila ako prázdny hárok. that's the difference. To je ten rozdiel. I don't have a demo piece. If I had a piece of paper, maybe I could just show you. So Ak by som mal kúsok papiera, let možno me by som tell vám you what mohol I think is ukázať. happening. A že dovolte mi ukázať, že čo si myslím, že čo sa deje. Let me see if I can see myself properly. Okay, so this is this blank sheet of paper. Forget the lines. This is Takže what toto you're je born as. prázdny hárok papiera. Zabudnite na to, že to je riadkovaný. Yep. Ale toto je to, čo hovorí Susan. And as you grow up, you're going to A write keď on this piece of vyrastiete, paper napíšete all na different tento things, kus and it papiera tells you, rôzne like, veci. how you're supposed to function. It's like A an napríklad instruction to, manual ako, of how you're akože, supposed to ako by operate ste in mali the world. fungovať, ako by ste mali fungovať vo svete. Je to ako návod. That was like the flat surface examples that you gave. Akoby nejaký príklad s plochým povrchom. So I think what Alyssa Takže myslím si, že to, čo sa snaží nám Alisa vysvetliť, for sure je, you're born že určite ste sa narodili bez akýchkoľvek informácií o vašom prostredí, o ktorých neviete, že deti sa nerodia sa so všetkými týmito informáciami. But I think what Alyssa is trying to say Ale myslím, že to, čo sa snaží Alisa povedať, is that when you're born, you're je, že like keď sa this. narodíte, tak je to takéto. You're not a flat sheet of paper. It's sprinkled. Nie je to plochý list papiera, je to And however je hard ako you keby go to try to pokrčený. write on that, A akokoľvek tvrdo sa snažíš písať na tento povrch, alebo akokoľvek ťažko, there's no way you're going to be able to tak easily write neexistuje on that spôsob, side aby of the paper, ste cross mohli this ísť bridge to the ľahko other. písať z tejto strany a prešli a písali na druhu. Cez ten hrebeň, cez ten vrch. You have things that are pre-built, pre-wired, hardwired, Máte veci, ktoré sú predpripravené alebo nejak predkáblované napevno. Tieto and whatever you do when you write on záhyby. that paper, onto A your brain, čokoľvek robíte, keď píšete na ten papier do svojho mozgu, you can't write cleanly. nemôžete písať So I know the jasne, lines are this way, čisto. Takže viem, že riadky sú týmto smerom. so maybe if I did it, maybe Možno if I ak by som fold to the paper urobil, this way, možno ak by som preložil papier týmto smerom, so here you're going to write. takže tu budete When písať. you write, you can only write on this piece, then you have to have sort of a break and skip over and write A here, keď skip píšete, over and tak write môžete there. písať You have len this na túto break, časť, a potom hard preskočiť a way písať na tú druhú. A máte tu tieto prekažky alebo prekažky, ktoré sťažujú písať na ten If you papier. can imagine those Takže ak môžete hardwired si biases predstaviť tie as these creases, napevno zapojené predsudky ako tieto záhyby, that are not undoable. You can't fix them. ktoré sa nedajú zrušiť, nedajú sa napraviť. And these creases have an effect that A if tieto you're aware záhyby of them, majú účinok, taký you účinok, can že ak ste si toho vedomí, skip over môžete that blurred bit and prejsť cez carry on. tento kúsok, preskočiť ten rozmazaný kúsok a pokračovať.
But it's always going to be there. Ale vždy to tam bude. I'll give an example before I take your question. A uvediem So- príklad, a predtým ako You've probably príjmem noticed otázky. to a degree A pravdepodobne ste si všimli do určitej miery, a baby is happy in its dieťa, parents' arms. ktoré je šťastné v náručí svojich rodičov. Častejšie je to matky, pretože ona ho kojí. You say, "Oh, can I hold your baby?" A poviete, môžem podržať ti dieťa? The baby begins to cry when you hold it, A dieťa začne plakať, keď ho máte na rukách. and you've done nothing wrong to the child. A neurobili ste nič zlé Try and tomu comfort it dieťaťu. and coo it, and it still doesn't respond well until it goes Snažíte back to sa its ho mother's utešiť. arms and it's happy again. A ono stále nereaguje dobre, kým sa nevráti do náručia svojej matky a opäť je šťastné. Now, some babies are more sensitive to that than others. Niektoré deti sú citlivejšie ako iné. But there is plenty of research out there now Ale existuje veľa výskumov, that has shown that this is hardwired into a child. ktoré ukázali, že je to pevne zapojené v mozgu tých detí. Either within the womb, but definitely once they're Buď v born, maternici, ale určite keď sa narodia. they either, well, I'll use the word imprint, or attached to their mother, to their parents. Oni majú taký otlačok, alebo sú priputané k svojej matke, k And svojim it's, rodičom. through sound, through smell, A je and to through cez sight. zvuk, čuch a zrak. Put the child in a different environment, or give it to someone else, and they can see, smell, and hear that it's someone else, and they become upset. Dajte dieťa do iného prostredia alebo niekomu inému a oni uvidia alebo budú počuť alebo cítiť a Is stanú that sa bias? a vlastne rozčulia sa. Je to It's zaujatosť? a bias because they're prejudice. Je to zaujatosť, pretože majú predsudky. But that bias, that prejudice, is hardwired into them, Ale tá zaujatosť alebo predsudok je v nich pevne zakomponovaný, because it's a protective mechanism. pretože je to ochranný mechanizmus. They know the place of safety, Oni poznajú to miesto, kde je bezpečne. and they want to, like a spring or a A rubber band, gravitate back to Chcú, the place of tak safety. ako It's prúžina, sa how pritiahnuť they are späť na to miesto bezpečia a je to ako sú navrhnutí alebo nadizajnovaní. just like if at any age, if a child, a baby, touches something that's too hot, a reflex action will happen and it will take its arm back. It doesn't need to be taught. A v hociakom veku, či už je to dieťa, keď sa dotkne niečoho horúceho, tak reflexná reakcia je, že vezme ruku späť. Netreba ho to učiť. You don't have to tell a baby, don't talk to strangers and wander off. They already know not to do that. Nemusíte hovoriť dieťaťu, nerozprávajte sa s cudzými ľuďmi a odíďte od nich. Oni to už vedia, že to nemajú robiť. So that bias that is pre-built into a child Takže tá zaujatosť, ktorá je zabudovaná do toho dieťaťa, if the child is white, ak je dieťa biele, born to white parents, narodené bielým rodičom, with white grandparents, s bielými starými rodičmi, living on a white street, in a white town, in a white country, žijúci na bielej ulici, v bielom meste, v bielej krajine. can you see what the problem is? A vidíte, aký je problém? When they're 18 or 6, 7, Keď majú 18, alebo 6, alebo 7, they see a black person for the first time, prvýkrát vidia černocha,
You've probably seen it on the movie or a documentary. Pravdepodobne ich videli vo filme alebo dokumente, This is not normal. a pravdepodobne ste to videli v nejakom filme, že sa ich dotkli ich kože a videli to ako, že toto nie je normálne, že niečo musí byť zlé, správne na to. Is that because they're racist? Je to preto, že sú rasistickí? Because all they have ever Nie. seen or known are Je to white preto, people. že všetko, čo kedy videli, alebo to, čo je mi známe, sú bieli. And what happens if you're not careful and humans are not careful? A to, čo sa stane, ak si nedáte pozor a ľudia si nedávajú pozor, You have a built-in system máte zabudovaný systém, which is called fight, flight, ktorý sa freeze, nazýva bojuj, uteč alebo zamrzni. which means be scared of unusual or strange things. Čo znamená, že Yeah? majte strach z nezvyčajných alebo zvláštnych All you've vecí. ever seen are white people. Ak všetko, čo ste kedy videli, sú bieli ľudia, How normal is it for you to be scared of someone of color? aké je normálne pre vás, že sa niekoho bojíte, keď vidíte niekoho inej farby? When we speak about biases being hardwired into us, Takže keď hovoríme o predsudkoch, ktoré sú do nás pevne zakotvené, not zakorenené, all of them are, a nie všetky sú, and most of them are weaponized. a väčšina z nich je nejako Because you don't just robená say zbraň z toho. black people have a different skin color. Pretože nepoviete len, že čierni ľudia majú inú farbu pleti, You say they're dangerous. poviete, že sú nebezpeční. And that fear-mongering feeds on our inbuilt natural tendencies or biases. A toto šírenie strachu sa živí našimi vrodenými tendenciami a prirodzenými You zaujatosťami. can't undo that. A nemôžete to zrušiť. The built-in protective mechanism of the unknown or the unusual. Ten zabudovaný ochranný mechanizmus neznámeho alebo nezvyčajného. But as Victoria said, Ale ako povedala Viktória, I can't remember how she put it, you have to be informed about your biases, aware. You have to be made aware of them musíte byť informovaní o svojich predsudkoch, musíte si byť ich vedomí, so that you can begin to deal with them. aby ste sa mohli s nimi začať zaoberať. And the reason why I brought up that piece of paper example and about babies A dôvod, prečo som ja uviedol tento príklad s tým papierom a to s deťmi, in our early discussion, many of us were saying that je ten, že v našej predošlej diskusii mnohí z nás hovorili, or nationalistic, že sme sexisti, rasisti alebo nacionalisti, pretože sme vychovávaní týmto zlým spôsobom, that we're bad people. že sme zlí ľudia. And what I want to suggest A to, čo chcem navrhnúť, is not that we aren't Naznačiť. bad, nie je to, že nie sme zlí, but the roots of that badness, if I can put it that way, are actually ale korene toho zla, ak to môžem tak povedať, sú v skutočnosti niečo pozitívne. Is it bad to be jealous Je zlé byť žiarlivý? or to be envious? Alebo závidieť? So, if it's wrong to be envious, bad, Takže ak je zlé závidieť, where did that emotion come from? odkiaľ ste vzali tieto emócie? Because God doesn't do anything bad, Pretože Boh nerobí nič zlé, so that envious emotion must have come from takže somewhere. tá závislivá emócia musela od niekiaľ prísť. And if God didn't create it, it must have been created A out of ak thin Boh air, ju which nestvoril, can't happen. musela byť stvorená nejako vo vzduchu. Nemohla byť stvorená nejak vo vzduchu, takže by sa to nemohlo stať. I would suggest Ja navrhujem, that the whole spectrum of emotions that each of us experiences, possesses,
are all there for a purpose and they all are good. Že celé spektrum emócií, ktoré každý z nás zažíva, alebo má, tak oni všetky majú svoj účel a oni všetky sú dobré. And the roots of most of the biases which people think are ugly and despicable, the roots of them are A also korene väčšinou tých zaujatostí, ktorých si myslia ľudia, že sú zlé, tak oni tiež sú dobré. and when I say good, A keď ja hovorím dobré, when I say good, I mean that they serve a positive keď hovorím dobré, tak myslím tým, že slúžia pozitívnemu účelu. or a protective mechanism. Alebo ako ochranný mechanizmus. And when you can view yourself and others like that, A keď sa môžete pozerať na seba a na ďalších takýmto spôsobom, it gives you the ability to dáva vám to možnosť have better relationships, to treat people better. mať lepšie vzťahy a jednať s ľuďmi lepšie. Any questions or comments? Nejaké otázky alebo komentáre? Is fear an emotion? The question Je is strach fear emócia? an emotion? I think yes. So, Ja si myslím, že áno. fear? Does God have fear? Takže Boh sa bojí? Question? Yes. Má Boh strach? Áno. Yes. If you experience fear, Ak zažívate strach, vy, then the ability to experience that potom tá schopnosť zažiť to has also got to be part of God's nature. musí tiež byť súčasťou Božej prírodzenosti. Whether or not God actually experiences it in the same way that you do Či to Boh prežíva rovnakým spôsobom ako vy, is questionable, je otázne. especially when you start defining how fear operates and what it is. Najmä keď začneme definovať, ako strach funguje a čo to je. Most of the time, not all of the time, Väčšinou, nie vždy, we're afraid of the unknown. sa bojíme neznámeho. We're afraid of new experiences. Bojíme sa nových skúseností. We're afraid of the potential of getting hurt. Bojíme sa potenciálu And without discussing God's ublíženia. ability to see into the future, we don't even need to do that. Bez toho, aby sme diskutovali o Božej schopnosti vidieť do budúcnosti, ani to nemusíme robiť. Because God knows so much about so many things, Pretože Boh vie tak veľa o toľko mnohých veciach. it's very hard for God to be afraid of things, I believe. Je veľmi ťažké pre Boha báť sa veci. And that's why you get an athlete or an experienced worker in a dangerous occupation who doesn't have fear. A to je dôvod, prečo máte športovcov alebo skúsených pracovníkov v nebezpečnom povolaní, ktorí nemajú strach. I read that God has forgiven us the spirit of fear. And also it says that perfect love casts A čítal som, že Boh nám nedal ducha strachu. A tiež sa tam hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach. So, you've mentioned two Bible verses. Že Perfect love také casts metúce. out all fear, and God hasn't given us the spirit of fear. Spomenul si dva biblické verše. Dokonalá láska vyháňa všetok strach a Boh nám nedal ducha strachu. If you were to take those two Bible verses and overlay them with that, with those comments that I made just before that, Ak by ste vzali tieto dva biblické verše a prekryli ich s tými komentármi, ktoré som predtým urobil, about what produces fear, o tom, čo vytvára strach, it's things like the unknown,
I can't remember what the other points I made. Sú to veci, ako napríklad neznáme. A nepamätám si, aký bol ten ďalší, aká bola ďalšia pointa, ktorú som spravil. Yeah. The unknown, new experiences, fear of getting hurt. Sorry, I should say about the potential of getting hurt. Nové skúsenosti, strach zo zranení alebo potenciál zo zranenia. Potenciál zranenia. Ak sa o týchto veciach dá naučiť, the fear dissipates. Tak ten strach sa vytráca. I think that's what those verses are saying. Myslím, že to je to, čo tieto verše hovoria. Fear is being in a sympathetic state and God wants to take us out of that into a parasympathetic state. Strach je v tom sympatickom stave a Boh chce, aby sme sa nachádzali v tom parasympatiku. Takže Boh má tiež ten sympatikus. You've said that God has a sympathetic state as well as a parasympathetic state. I agree. Yes. Takže Boh má tiež ten sympatický stav, rovnako ako parasympatický. Áno. Bolo pre mňa veľmi ťažké predstaviť si ten strach Boha. Many people have difficulty attributing Mnohí ľudia má ťažkosti emotions that we feel and giving them to God. pripisovať emócie, ktoré cítime my a dávať ich Bohu. But my argument has always been they have to have originated from God. Ale môj argument vždy bol, že musí to pochádzať od Boha. We can't create. Pretože my nemôžeme tvoriť. Did someone have their hand up here? Open this Mal up. niekto hore ruku? Lost it, but I was just thinking that it would be difficult with knowing. There was something that was stated earlier, and I don't know if I can bring it back to answer. Okay. Okay, I'm sorry about that. Victoria had a point, Victoria but she lost it because Mala I rambled on too long. nejakú myšlienku, ale stratila ju, lebo som dlho hovoril. So, I wanted to touch upon this issue of Takže chcel som sa dotknúť tohto problému zaujatosti. I wanted to Chcel explain som that I guess vysvetliť, like Alisa, I take myslím, it že a little ako further Alisa, than most social scientists will take it. že vezmem to trochu ďalej ako väčšina sociálnych vedcov. I'm sure you're all aware that there are things like conscious biases and unconscious biases. Som si istý, že viete, že existujú veci ako vedomé zaujatosti a nevedomé zaujatosti. And then once we start talking about biases, there's so many different types. A potom, keď začneme hovoriť o zaujatostiach, existuje ich veľmi veľa typov. A naozaj by ste si mali byť vedomí, že na vrchole sú stovky rôznych zaujatostí, ktoré teda mali by sme si byť vedomí, že je tam na vrchole tých 5, 6 alebo niekoľko zaujatostí, do ktorých veľmi ľahko vpadneme. And on top of all of that, a k tomu všetkému, what I wanted to add was that I think some of these biases are hardwired or pre-wired into us that you can't. Som chcel dodať, že myslím, že niektoré z týchto predsudkov sú v nás pevne zakotvené a nemôžete ich vykoreniť. They're not just educated into you. Nie sú len naučené. Who knows some different types of biases? What ones are you aware of? Kto pozná nejaké typy predsudkov? Niektoré, o ktorých viete. Tell us what that means.
If you're not sure, it's okay. Ak nie ste si istí, to je v poriadku. Anyone else? Confirmation bias. Uh, konfirmačný, And what's that? konfirmačný na zaujatosť. Sorry? The tendency of people to look for information that is the same as what they are. So you already have a belief system. A my máme už tie systémy viery, alebo systém viery, moral alebo compass. morálny kompas. And when you get enter into a new situation or you receive new information, A keď sa dostanete do novej situácii, alebo dostanete nové informácie, you will tend to filter that through your past experiences. tak budete mať tendenciu filtrovať to cez svoje minulé skúsenosti. So there's a battle going on Takže prebieha, teda je bitka, ktorá prebieha and Satan. medzi Bohom a Satanom. And when you speak about the enemy, A keď hovoríte o nepriateľovi, tend to refer to them as them. zvyknete ich označovať ako oni, tí ľudia. And that filters all the way down A to sa prelína až to the struggle that's going on right now in this country. k tomu boju, až po ten boj, ktorý práve teraz prebieha v tejto krajine medzi ľavicou a pravicou, medzi modrou a červenou, modrými a červenými. Because we are so convinced that we are right based upon all of our existing beliefs. Pretože ste o tom takí presvedčení, že máme pravdu na základe všetkých našich existujúcich presvedčení. Whenever you hear anything from the opposition, you will automatically ignore it or discount it and say, oh, there they go. Kedykoľvek budete počuť čokoľvek od opozície, tak automaticky to budete ignorovať, alebo poviete, že už znova začínajú. And you're not willing to listen to them. A nie ste ochotní ich počúvať. We do that in the movement. Robíme to tiež v hnutí. When we fight or struggle against Adventism or other religions. Keď bojujeme proti adventizmu alebo iným náboženstvám. Why do you say amen for? Prečo hovoríš amen na to? No, I understand. I understand the context. My question is, why do you think it's something good? Ja rozumiem tomu kontextu, ale moja otázka je, že prečo si myslíš, že je to niečo dobré? Ja sa pýtam tú otázku. A pragmatický človek používa ten konfirmačný predsudok? I'm inclined to say no. Neviem. It might be wrong. Chcel by som povedať nie, ale mám v tom povedať nie, ale možno sa mýlim. Based upon past experience, which give you your current belief system. Na základe minulých skúseností, ktorý vám poskytne váš súčasný systém viery. A máme nejaké očakávania založené na minulých skúsenostiach. Preto používame ten potvrdzujúci predsudok. A myslíš si, že je to dobré alebo zlé? Myslím, že je to I think it's really dangerous. prekvapujúce. Yes. Ja si myslím, že je to veľmi nebezpečné. Naozaj? Áno. 1888. What is the great test? 1888. Aká je tá veľká skúška? So, I think, someone said Sabbath, Niekto povedal sobota. and I think that's an example of confirmation bias. A ja si myslím, že to je príklad toho potvrdzujúceho predsudku.
I'll stop there unless someone's got a comment. Má niekto nejaký komentár? Okay, another one. Ďalší. First impression. Prvý dojem. What does that mean? A čo to znamená? Že máte prvý dojem o niekom alebo nejakej situácie a to sa ukotví vo vašej mysli. When you meet somebody for the first time or you experience something for the first time, that serves as an anchor point for all future interactions with that person or in that situation. Takže keď niekoho prvýkrát stretnete alebo niečo prvýkrát zažijete, to slúži ako kotviaci bod pre všetky budúce interakcie s touto osobou alebo v takejto situácii. Yeah, I'm going to give one. Dám vám toto. This is something that the movement is very Toto je keen to niečo, z čoho je toto hnutie veľmi vinné. do. It's actually the Je name to of, vlastne meno, it's named after je to pomenované po niekom. It's the Dunning-Kruger Dunning-Kruger, bias. predsudok. So I think someone said yes. Takže myslím, že niekto povedal. Did someone say áno. yes? Yeah. So what's this Takže bias? čo je toto za zaujatosť? Alebo aká je to zaujatosť? The Dunning-Kruger bias or Dunning-Kruger Zaujatosť effect. Dunning-Kruger alebo Dunning-Kruger efekt. No need to whisper. Nedostatok vedomosti alebo zručnosti osoby v určitej oblasti spôsobuje, že preceňuje svoje kompetencie. I'm going to simplify Alyssa's good answer. Takže ja zjednoduším Alisinu dobrú odpoveď. People think they're cleverer than they really are. Ľudia si myslia, že sú múdrejší, než v skutočnosti sú. They don't fully appreciate their ignorance. Oni si plne neuvedomujú svoju nevedomosť. Sorry? Yeah, we don't realize. We think we're very knowledgeable in this movement and we know far less than we probably really do. My si myslíme, že sme veľmi dobre informovaní, ale vieme oveľa menej než v skutočnosti. Anything else? Come on, what about all these angels that keep flying around us? A čo s týmito všetkými anielmi, ktorí lietajú okolo nás? And what do angels have? Čo majú anieli? Halo bias. Halo bias je akože What svetožiara. is that? What's halo Zaujatosť bias? svetožiary, alebo neviem, jak sa to po slovensky prekladá. Holier than thou. Svetejší Not attitude, ako... because Because it's about how you feel towards somebody, not how they feel about themselves. Pretože je to o tom, ako sa ty cítiš voči niekomu a nie ako sa oni cítia sami o sebe. What? We are all holy. No, it's not holy. Oh, sorry, my. My sme všetci svätí. Right there. It's not holy. Nie je to, že svätý, It's halo. Like a je glow. to So the svetožiara, answers that we're given are sort of pretty ako correct. žiara. Takže odpovede, ktoré sme dostali, sú celkom správne, But a more refined answer would be the following. ale presnejšia odpoveď by bola nasledujúca. And this relates back to voting. The problem with democracy A toto sa is currently týka in many countries across the world. volenia, problému s demokraciou v súčasnosti, ktorý v súčasnosti máme v mnohých Take a krajinách na human svete. person
vezmete si človeka, and they osobu, have 5 characteristics. a ten človek má 5 charakteristík. Kind, pleasant, rude, Je príjemný, whatever it might be, whatever neslušný, descriptor you have. agresívny, čokoľvek to môže byť. Akýkoľvek popis máte pre tú osobu. So the halo bias or the halo effect does what? A What ten happens? halo efekt, alebo ten efekt tej svetožiary robí čo? Čo sa deje? Someone say something back there? Niekto niečo povedal? Okay, if it's a positive one, you'll be attracted to them. Someone say something. Takže ak je to pozitívne, bude to pre vás atraktívny ten What človek. ends up happening Čo is sa nakoniec deje je, you get drawn or you gravitate to one characteristic of that person. že pritiahne to toho človeka k jednej charakteristike. And that becomes the Vlastne definitive to halo or the efekt. defining attribute of that person and you ignore everything else. A to sa stane definitívnym alebo určujúcim atribútom tejto osoby a vy ignorujete všetko ostatné. So the person is clever or wise. Takže človek je múdry alebo And je they're múdry very a rude. je veľmi neslušný. And they we'll just say A má zlé bad manners. správanie. Má zlé zvyky. And A hairstyle. dobré vlasy, dobrý účes. Takže toto je this is all všetko about this bias that we spoke about before. o tých zaujatostiach, o ktorých sme hovorili. They have all these wonderful characteristics Majú všetky tieto pekné charakteristiky and you focus on one that a sústredíte sa attracts you na for some jednu. reason, and you ignore all the other ones. Z nejakého dôvodu vás priťahuje jedna a všetky ostatné ignorujete. And this is the halo effect. A toto je halo efekt. So if you pick number 1, Takže ak si vyberiete číslo 1, the person is clever. človek je And then someone says, múdry, oh, but they're rude. šikovný. A potom niekto povie, no ale on je Why veľmi dismiss neslušný. it? Buď to odmietnete, Or you placate the issue, alebo sa pozriete na ten problém you massage or manipulate the data and ignore it. a budete nejako manipulovať tie údaje a budete to ignorovať. So, as was just demonstrated a minute ago, we're all very familiar with the halo effect. Takže tak, ako sme to pred chvíľou ukázali, veľmi dobre poznáme halo efekt. Sorry? The opposite is the horns effect. The horns effect, which is? A ešte je tu nejaký It's about a person Horns efekt, alebo So, how do you spell that? H-O-R-N-S. Okay, as it's spelled. There's the horns bias, that a person is really, really nice, je tu tento Horns zaujatosť, kedy je človek veľmi on milý a bad day once, and they were rude to you, a and v jeden deň je that's the only way you can pekný. ever see them. Teda, že jeden deň boli zlí a tak týmto spôsobom ich vždy vidíte takto. Okay, I want to stop Tu here. chcem zastaviť. We've answered several questions today. We've spoken about the environment, Odpovedali sme na niekoľko otázok, hovorili sme o prostredí and that is significant because it deals with the pain of the innocent. a to je významné, dôležité, pretože sa to zaoberá tou bolesťou We've nevinných. spoken about the great test, Hovorili sme o veľkej skúške, that it's moral, že je morálna and that we need to understand its relationship to prophecy. a že musíme rozumieť jeho vzťahu k proroctvu. We've touched again on biases. Dotkli sme sa opäť tých zaujatostí
We spoke about various types of biases, Hovorili sme o rôznych typoch zaujatosti, but the main point I wanted us to ale grapple with, hlavným to try bodom, to understand, s ktorým som chcel sa popasovať, aby sme to pokúsili tomu rozumieť, to come to terms with, aby sme is that some, if not s tým most, zmierili, if not all, že niektoré, ak nie väčšina, ak nie všetky, of these biases that we have on the board, tieto zaujatosti, ktoré máme na tabuli, and the 100 plus that we haven't spoken about, a plus ďalších 100, o ktorých sme nehovorili, that it's oversimplistic to say that these are all educated into us. že je príliš zjednodušujúce povedať, že toto všetko je naučené That it's all nurture. a že je to všetko výchovou. I think some, many, or all of them have their Ja si roots myslím, že niektoré, mnohé alebo všetky z nich majú svoje korene, that them being the biases, these biases have their roots in our construction, the way we were. Tie predsudky majú svoje korene v našej konštrukcii, spôsobom, akým sme boli Which stvorení. means they were put there to serve us, to benefit us. Čo znamená, že tam boli umiestnené na to, aby nám slúžili a aby sme mali z toho užitok. At the very root, it's in our nature to be biased, yes. V podstate je to v našej povahe je byť zaujatý, áno. That it's not wrong. A že to nie je nesprávne. But just because we have these traits, Ale to, že máme tieto vlastnosti, it doesn't mean they can't be hijacked or weaponized. neznamená to, že môžu byť nejak unesené alebo že môžu z nich That's byť what robené ends up zbranie. happening with all of the issues Že sa to that môže zneužívať. surround the subject A to of sa nakoniec equality. stane so všetkými problémami, ktoré obklopujú tému rovnosti. We're over time. Takže tak čas nám vypršal. I've enjoyed my time together with you. Ja som si užil ten čas spolu s vami, Both here in California and online. aj tu v Kalifornii, aj online. I hope everybody has enjoyed themselves. Dúfam, že každý si to užil tiež. So, hand it over to yourself, or after I close with prayer. Takže ukončím modlitbou. For those who have joined us, at the end we might Tých, swap the camera around so you can see everybody. ktorí sa k nám pridali, si môžu zapať kameru, aby sme sa mohli Let's vidieť. close with prayer. Ukončíme modlitbou. Holy God, we want to thank you Svätý Bože, chceme ti poďakovať for your goodness and your mercy towards us. za tvoju dobrotu a milosť voči nám. As we try to understand your thought processes, Keď sa snažíme porozumieť tvojim myšlienkovým not only as you were procesom, creating us, chodom, nielen vtedy, keď si nás tvoril, but as the great controversy has progressed, ale keď aj pokročil tento veľký spor and you have had to make decisions, a ty si musel urobiť rozhodnutia, which have been described as your strange work. ktoré boli popísané ako tvoje zvláštne dielo. Viem, že každý- Viem, že každý z nás zápasí s niektorými týmito vecami, o ktorých počuje. A niektorých veciach, ktoré si schválil. Pomôž nám, aby sme boli úprimní k tebe aj k sebe samým. So that in learning about you, we can learn about ourselves. Takže pri tom učení o tebe sa môžeme naučiť aj o sebe. Learning about ourselves and learn A about each other. učenie o nás samých a tiež učenie o jeden druhému,
I pray this for navzájom myself ľuďoch. and for those kneeled before you. Modlím sa za to aj za tých, ktorí pred tebou Amen. sa sklonili. Amen.